Čaute ľudia, čiže dneska si pôjdeme hodnotiť YouTube kanál. Máme tu Adamos. OK. Adamos. Ideme na jeho kanál. A dokonca mám u neho, nemám u neho odber. A dávam mu takých solidných 9 z 10. Potom ďalší youtuber. Vybereme stade. Dobre. Aťka 999 má, sa blíži ku 600 odoberateľov. Takže dám takých 8 z 10. A ideme posledné dve.